Aj keď s tým zrejme niektorí diváci nebudú súhlasiť, naše platy neustále rastú. Každý mesiac to ukazujú čísla štatistického úradu. A to ešte nie je všetko. Tento rok by sme si mali prilepšiť tak, ako už dávno nie. Odhady hovoria, že platy by sa mali zvýšiť o takmer 7%. Rýchlejšie rastli naposledy pred 11 rokmi. To, či niekto má alebo nemá vyšší plat, však budeme v dnešnej relácii riešiť iba okrajovo. Viac sa pozrieme na to, či z našich zárobkov vieme aj niečo ušetriť. Napríklad, aby sme mali železnú rezervu pre prípad neočakávanej straty zamestnania. Koľko vieme z našich zárobkov ušetriť, aj na to sa budem dnes pýtať Mariana Búlika, finančného analytika spoločnosti OVB Alfinance Slovensko. Pán Búlik, prajem príjemný, dobrý deň, vítajte u nás. Ďakujem pekne. Keď robíme prieskumy a pýtame sa našich divákov, či zarábajú viac, mnohí odpovedajú zamietavo. Čísla štatistického úradu však hovoria, že platy rastú, keď sa teda pozrieme na priemer za celé Slovensko. Ako sa teda v týchto dvoch údajoch vyznať? Tak štatistika naozaj hovorí, že tie platy rastú približne tých 7% napríklad za posledný rok, čo je veľmi sympatické číslo. Avšak tu je možno dobre povedať si, že všeobecne slovo priemer nie je úplne ideálnym ukazovateľom toho, aký je naozaj stav v spoločnosti. Priemer môže vzniknúť aj tak, že malá hrska ľudí má o mnoho väčší rast platov ako všetci ostatní dokopy. Čiže lepšie by bolo použiť napríklad pojem modus, ktorý by hovoril o tom, aký je najčastejší rast platu v krajine. A tento ako keby ukazovateľ nemáme k dispozícii, takže musíme sa riadiť priemerom. Nezávisle od toho, či niekto má teraz vyšší plat alebo nie, mňa dnes bude viac zaujímať to, či dokážeme z tých peňazí, ktoré zarobíme, aj niečo ušetriť. No myslím si, že by sme určite mali. Dokonca aj bez toho zvýšenia, ktoré teraz evidujeme, stále bez ohľadu na to, či bol za posledný rok zvýšený plat alebo nie, by sme sa mali snažiť ušetriť toľko, aby sme mali určitú finančnú pohodu. Tá vyplýva z určitých finančných istôt. Už ste to načetli na začiatku, je to predovšetkým teda tá nejaká rezerva a potom samozrejme ďalšie krytia vo forme poistenia a tak ďalej. Avšak mali by sme ten rast predovšetkým využiť na to, aby sme buď zrýchlili rast našich úspor, alebo zväčšili jeho celkový objem. To znamená, aby bol viac ako doteraz. Koľko vedia Slováci ušetriť? Opäť sa môžeme len o priemer oprieť a ten je vo výške 8% z našich platov. To je číslo, ktoré si priemer nevieme odložiť. Sme v tom ale horší, ako je priemer Európskej únie a aj okolitých štátov niektorých. To znamená, máme ešte rezervy aj v tom, koľko si dokážeme odložiť z našich platov. Mali by sme sa snažiť odložiť viac. Koľko by to malo byť v ideálnom prípade? Máme také zlaté pravidlo, ktoré hovorí, že každý človek by si mal svoj čistý príjem rozdeliť na tri kôpky. Prvá by mala byť vo výške 60% z čistého platu. Tieto peňažky, ak minieme na spotrebu, to znamená bývanie, jedlo, ubytovanie, oblečenie a tak ďalej, je to v poriadku. Ďalších 30% z čistého platu by sme mohli a mali povedzme investovať v zmysle kúpy vlastného bývania, to znamená splátka hypotéky, alebo ich môžeme sporiť napríklad na vzdelanie pre deti. Na zvyšných 10% z čistého príjmu by sme si mali naozaj systematicky odkladať na dôchodok, aj keď je to iba zjednodušené číslo. My našim klientom vieme túto dôchodkovú čiastku vypočítať úplne presne podľa toho, aký majú vek, ako si sporia pomimo a takto im vlastne nastaviť presnejšie číslo, ale zjednodušene povedané 10% z čistého platu by malo ísť naozaj na dôchodok. Nezachytil som, že by ste spomínali tú železnú rezervu, čiže odložené peniaze pre prípad nejaké neočakávané udalosti, napríklad straty zamestnania. To je veľmi dôležité. Dobre sa k tomu vraciame, pretože železnú rezervu, alebo teda rezervu v patričnej výške má dnes asi iba 15% Slovákov, keď si tak premietnem posledné prieskumy. To znamená, naozaj málo ľudí má rezervu takú, akú odporúčame, to znamená 3 až 6 násobok mesačných výdavkov. 3 mesačné výdavky stačí, ak žijem povedzme sám, nemám deti ani úvery. 6 mesiacov by som mal mať nasporených tých výdavkov, ak už mám naozaj rodinu alebo hypotekárny úver.
podstate takúto vysokú finančnú rezervu stretneme v praxi len u naozaj málo koho. A je to prvá vec, ktorú radíme aj našim klientom, aby si vytvárali, pretože o ňu sa môžu oprieť pri krátkodobých výpadkoch príjmu, ako je strata zamestnania alebo krátkodobá choroba. Vrátim sa ešte raz k tomu, čo ste spomínali. Hovorili ste, že 10% z príjmu by malo ísť na dôchodok. Znamená to, že sú aj Slováci, ktorí si vôbec nesporia na dôchodok? Je to naozaj tak. Až 60% ľudí v produktívnom veku si na dôchodok svojimi vlastnými peniazmi ešte nijako nesporí. Naozaj sa stretávame v praxi s ľuďmi, ktorí vo veku 28-35 rokov si myslia, že napríklad stačí, že majú druhý pilier, že vstúpili do druhého piliera, že to je ich sporenie na dôchodok. Čiže ľudia častokrát nevedia, že si majú sporiť sami ešte popri tomto systéme štátnom, a už vôbec nevedia, koľko by si mali sporiť. Takže my sa snažíme edukovať naozaj ľudí, ktorých stretneme v praxi, teda aby si sporili aj sami a im vieme vypočítať, koľko. Vráťme sa ešte raz k našej hlavnej téme. Čísla, ako sme hovorili, ukazujú, že rastú nielen naše zárobky, ale aj naše dlhy. A teraz si to spojme, tieto dve informácie na konkrétnom príklade. Čo ak niekto, kto má na krku úver alebo niekoľko úverov, dostáva od svojho zamestnávateľa viac? Mal by tieto dodatočné peniaze využiť na to, aby urobil niečo so svojím zadlžením? Môže tak spraviť a ľudia tak vo všeobecnosti rozmýšľajú a naozaj sa snažia ako keby nájsť spôsob, ako sa svojich úverov zbaviť rýchlejšie. Bohužiaľ, častokrát v praxi vidíme, že sa snažia zbaviť aj úverov, pri ktorých to nie je ideálne, ako napríklad pri hypotekárnych úveroch, ktoré sú v zásade najlacnejšie peniaze, aké v živote môžeme získať. A nie je potrebné ich pri tak nízkych úrokoch, ako sú teraz, predčasne banke vracať vo forme mimoriadnych splátok a tak ďalej. Naopak by sa ľudia mali sústrediť, a my ich na to upozorňujeme, aby sa zbavovali svojich drahších úverov. My ich voláme, že sú to tzv. Zlé úvery, to znamená naozaj drahé, typu úvery z nebankoviek, alebo ak sú ľudia v povolenom prečerpaní, alebo majú úver z kreditnej karty, po prípade drahšie spotrebné úvery. To všetko úvery, na ktoré sa môžu zamerať a ten rast platu naozaj využiť na to, aby sa ich zbavili skôr. Mňa teraz zaujímajú úroky na tých úveroch, ktoré ste spomínali, teda aké sú úroky na hypotékach, na spotrebákoch a na prečerpaní kreditnej karty? Najlacnejšie peniaze sú naozaj hypotekárne. Tam sa pohybujú úroky pri nových hypotékach okolo 1,3-1,5% pri 5-ročných fixáciách. Druhé najlacnejšie sú dobre nastavené stavebné úvery zo stavebných sporiteľní, pri ktorých môže byť úrok okolo 2,9-3%. Samozrejme, čím ďalej je to drahšie pri debetných a kreditných úveroch, kde sa pohybujú úroky pohodia až do 20% ročne. A úvery z nebankoviek sú najdrahšie, pretože tie majú častokrát deklarovaný aj nulový úrok, ale majú tak vysoké poplatky, že v skutočnosti môže byť tzv. RPMN až do 1000% za rok. Ešte sme preskočili spotrebné úvery, tie majú priemernú úrokovú sadbu, v súčasnosti tie existujúce okolo 8% ročne. Čiže ešte raz, aby som to zhrnul, keď mám nejaké dodatočné peniaze z vyššieho príjmu, tak zamerať sa na spotrebáky, prečerpané kreditné karty a nebankovky. V podstate áno, ešte tam trošku iný pohľad od klientov. Ak mám pocit, že ma moje splátky úverov naozaj ťažia, môžem sa zamerať aj nie na tie najdrahšie, ale na tie, pri ktorých viem dosiahnuť najväčší pokles splátky. To znamená, sú to úvery, ktoré majú najkratšiu splatnosť. Pri tých, keď urobím mimoriadnu splátku, tak mi moja mesačná splátka spadne najviac. Čiže ak klienta ťaží každomesačne vysoká splátka, môže byť aj toto ten správnejší postup, ako zamerať sa na tie najdrahšie úvery. O akých úveroch sme teraz hovorili? Záleží, môže to byť kľudne aj spotrebný úver, ale ak je napríklad veľmi krátky, povedzme na 3 roky. Vieme, že maximum je 8 rokov, ale ľudia si mohli zobrať úver aj kratší a v tom prípade majú veľmi vysokú splátku, ktorú majú problém mesačne utiahnuť. Ak tam urobia mimoriadnu splátku úveru, veľmi poklesne tá každomesačná splátka. Odborníci na financie často spomínajú aj to, že platíme zbytočne veľa za rôzne mobilné paušály, vernostné karty, za vedenie účtu. Súhlasíte s tým? Treba s tým niečo robiť?
Určite áno, oplatí sa to. Z nášho finančného pohľadu najčastejšie vidíme v praxi využívanie bežných účtov, ktoré majú vysoký poplatok, pričom už dávnejšie je na Slovensku absolútne jednoduché nájsť bežný účet so všetkými službami, aj kartou a internet bankingom bez poplatku. Keď si zoberieme, že účet v banke by nás stal 6 eur mesačne, tak ročne zaplatíme v banke 72 eur na poplatkoch za účet. Pritom zároveň sa títo klienti na druhej strane napríklad snažia získať plnú štátnu prémiu na stavebnom sporení a snažia sa sporiť, aby ju získali, pričom štátna prémia je vo výške 70 eur. Čiže na jednej strane na poplatkoch stratím 72, na druhej sa snažím získať 70, čiže nedáva to zmysel. Naozaj odporúčame každému, aby využíval bežný účet bez poplatkov. Pán Bulík, v tejto chvíli vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste si našli čas na rozhovor. Prajem vám príjemný zvyšok dňa. Ďakujem pekne za pozvanie. Relácia Financie Plus sa už v tejto chvíli končí. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.